Jednu perlu Tekova a Hontu máme aj v obci Jur nad Hronom. Ide o folklórny súbor Hronka. Porozprávali sme sa s jeho vedúcou Helenou Valentovou, aby nám o súbore povedala niečo viac. Prečo sa volá Hronka Hronkov? Tak z Jur nad Hronom, tak sme veľmi ani neváhali, že my sme v Jure nad Hronom a preto ten Hron nám je veľmi blízky. Veľmi máme radi svoju rieku a vôbec sme napríklad neuvažovali ani pri založení detskej skupiny použiť toto slovo Hronka, že malá Hronka. Takže je to naša srdcovka, naša rieka Hron. Náš súbor vznikol oficiálne v roku 1979, ale spievali sme s mojimi rovesníkmi už o mnoho skôr, pretože už v škole základnej sme boli tak naučení, vychovávaní, že venovali sme sa folklóru, mali sme veľmi dobrého pána učiteľa, ktorý mal svoje husličky a on nás zasvetil do sveta folklóru. A potom sme mali príklad aj od našich maďarských spoluobčanov, ktorí tiež mali stále folklórny súbor. A tak sme sa už ako dospelé ženy dohodli, že založíme oficiálne súbor a nebudeme len tak živelne vystupovať podľa potreby našich učiteľov alebo vedeniu obce. A založili sme si svoj súbor a venovali sme sa rôznym piesňam aj z oblasti Pilišu, pretože aj odtiaľ pochádzali naši predkovia. Potom sme sa naučili pesničky hontianské, aj tekovské, pretože Jur nad Hronom obec leží na hranici Tekova a Hontu. A pre nás sú tieto piesne veľmi blízke. No a ako členovia Matice slovenskej samozrejme aj piesne národné máme vo svojom repertoári. A vždy sme sa prispôsobili k tomu, že čo sa oslavuje alebo pripomína. A podľa toho sme si pripravili repertoár. Repertoár si pripravujeme tak, že väčšinou je to s našou mojou asistentkou, ktorá hrá na akordeóne, pani Darina Kašajová, moja spolužiačka, pochádza z Levíc a veľmi ochotne chodí k nám na nácviky, takže mi veľa pomáha. Spoločne si vyberieme pesničky, pripravíme scenár a potom, keď prídu ostatné členky, je nás 11, tak samozrejme môžu okomentovať, alebo aj oni môžu poradiť, alebo keď počujú nejakú novú pieseň, tak veľmi radi nás s tým oboznámia, čo kde počuli. Máme viacerých solistov v našej skupine, takže to aj využívame pri vystúpeniach. A okrem toho, že sme spievali, tak my sme hrávali aj divadlo a preto je nám aj hovorené slovo veľmi blízke a naučili sme sa to tak robiť, že aby sme obecenstvo trošku obveselili, tak kombinujeme vždy spev aj s hovoreným slovom. Takže také tematické pásma si pripravujeme a myslím si, že s tým trošku oživíme alebo pripomenieme aj mládeži, aj celému teda obecenstvu tie staré zvyky, ktoré sú alebo boli a zachovávame tak kultúrne dedičstvo našich predkov, aby sa na tie krásne zvyky a piesne nezabudlo. No a tam nás teda to hovorené slovo, tam je to potrebné, takže také pásma. Máme o Vianociach takéto pásmo, tam je toho veľmi veľa materiálu, takže dá sa to využiť. Potom máme pásmo o priatky, pripomíname, ako sa priadlo. No najnovšie naše pásmo je teraz Hore Hronom, Dole Hronom, kde predstavujeme ženičky, ako sa stretnú na Hrone a perú. Takže samozrejme, že im je tam veselo, tak si spolu aj zaspievajú. A takto pripravujeme do budúcna napríklad šúpanie kukurice,
Scenár je už pripravený, ale s nácvikom trošku meškáme, pretože COVID nás prerušil a tým pádom pásmo Horehronom, Dolehronom sme nemali možnosť ako predstaviť, tak to teraz dobiehame a tento rok je to už bohatšie na príležitosti, takže sme sa predstavili aj v Želiezovciach, aj v Rybníku a samozrejme doma u nás v Jure nad Hronom s týmto pásmom Horehronom, Dolehronom. Tak nás je 11 žien. Jedna je harmonikárka, ktorú som už spomínala, že je Levičanka. Je to bývalá moja spolužiačka, takže som ju prilákala sem, pretože sa dobre poznáme a ona tiež žije s hudbou od malička, takže nám rozumie a dokáže mi pomôcť aj pri tvorbe repertoáru. Ostatné ženičky, tiež všetky dôchodkyne, ktoré sa venovali vo svojom živote rôznej profesii. Je tam robotnička, je tam ekonómka, poštárka, pedagogička, zdravotná sestra. Ale keď sme prišli domov, tak sme boli všetky Jurčanky a speváčky. Takže sme sa stretli a ozaj radi chodíme, radi sa stretávame aj teraz, pretože niekto si myslí, že dôchodca má veľa času. No, nemáme veľa času, ale keď sa stretneme, tak sa nám veľmi nechce ísť ani domov, pretože tu si oddychneme práve pri tom speve. Povieme si svoje starosti, a niekedy aj zdravotné, ale to máme trošku zakázané. Takže ostatné teda spievame. No a ešte by som pridala aj to, že úlohou Matice slovenskej je samozrejme hlavne zachovávať kultúrne dedičstvo, úcta k slovenčine a podobne. Ale ak sa budeme k tomu stavať len tak, že my a nikto iný, tak jednoducho to nedopadne dobre. Mali by sme vychovávať aj mládež k tomu, aby mali vzťah napríklad aj k folklóru. Samozrejme, že Matica Slovenská organizuje aj športové, aj rôzne iné aktivity, ale ten folklór je dosť náročný, pretože ako si čím ďalej, tým možno niekde menej je tých príležitostí, napríklad aj v škole, aby sa deti tomuto venovali, pretože chýbajú takí pedagógovia, ktorí sa tomuto venujú. Alebo aj v obciach chýbajú takí ochotní ľudia, ktorí ešte chcú pracovať v tých občianskych združeniach alebo v iných združeniach, aby sa venovali mládeži. No a my sme si to dali za cieľ na podnet niektorých rodičov, že aby sme sa venovali aj deťom, lebo my sme všetko dôchodkyne a tak sme v lani založili v októbri malú hronku a pripravili sme aj s nimi pásmo, slávnostne sme ich tento rok v máji aj uviedli do povedomia našich občanov. Mali sme krásne oslavy 200. výročia Jána Francisciho a jeho narodenia, áno, a bola to veľmi pekná slávnosť, kde sa už naše detičky predstavili svojim prvým pásmom Pec nám spadla. Tiež je to taká skupina pesničiek hravých, čo je pre deti teda blízke. No a predstavili sme ich aj v nových krojoch, ktoré sme im my ušili. S podporou Matice slovenskej, ústredia Matice slovenskej, na materiál nám prispeli a šiť sme šili my. Takže bola to celkom vydarená akcia a oni odvtedy pravidelne sa stretávajú detičky a našla sa aj jedna mamička, ktorá sa im aj cez prázdniny venuje. My budeme mať na starosti tú časť spevácku a ona tú dramatizáciu. Takže spoločnými silami veľmi sa teším, že mladá mamička sa ujala tejto úlohy a bude snáď pokračovať v našich šlapajách.
spievate už vytvorené piesne, alebo svoje piesne, ktoré ste si sami vytvorili a vlastné piesne máte a spievate? Tak úplne vlastné. Tak vlastné piesne nemáme. Ale spievame ľudové piesne a spievame aj umelé. Takže nakoľko sa venujeme aj... Samozrejme aj Matica Slovenská niekedy potrebuje, aby sme tie národné piesne, tam, kde sa to hodí, spievame národné. Teraz napríklad, keď pôjdeme klásť vence, tam zase máme umelé piesne, ktoré spievame ako Aká si mi krásna, alebo Slovensko moje. Takže máme vo svojom repertoári aj umelé piesne. A príležitostne, keď sa to hodí, tak spievame aj také. Potom chodívame ako do zboru pre občianske záležitosti, pretože svadobné piesne, pokiaľ je sobáš nie cirkevný, ale civilný, tak zaspievame aj tam aj umelé piesne, ale aj ľudové na obecnom úrade, keď je v sobášnej sieni nejaký akt, či je to uvítanie do života, tak uspávanky a podľa toho, alebo nejaké jubilejné sobáše, tak niekedy bývajú veľmi zaujímavé tie akcie, ktoré Zbor pre občianske záležitosti organizuje, takže tam využívame aj tieto umelé piesne, ale vlastné piesne nemáme. Ani neplánujete? Tak zatiaľ nie. Sem tam upravíme nejaký text, ak sa to hodí, že miesto pukanca povieme Júr nad Hronom, alebo Júr len, lebo to by bolo smiešné, Júr nad Hronom do pesničky, ale Júr áno, alebo nejaké, ideme do Ľudán, budeme spievať ľudanské pivnice sa otvárajú a nie nejaké iné, takže myslím si, že toto robí každá spevácka skupina, takéto malé úpravy. Privítali by ste nejakú pomoc? Tak áno, privítali by sme, ale tak musím sa poďakovať vyššiemu územnému celku, lebo keď napíšeme projekt a projekt sa im zapáči, tak dostali sme už viackrát podporu, veď aj naše kroje nie sú nejak dávno ušité. Predtým sme mali celkom iné kroje, ale potrebovali sme zmenu, takže na materiál sme dostali financie a samozrejme aj to ocenili, aj sa nám poďakovali ako vyšší územný celok za tú našu prácu. Samozrejme nám pomáha aj naša obec, teda vedenie obce. Ako kedy, ako môžu, ale sme spokojní, pretože nemôžeme očakávať nejaké veľké dary, alebo tak aj obec má svoje starosti, pochopíme, že viacej sa nedá, ale keď veľmi potrebujeme, tak pomôžu. Ak by ste teraz napríklad potrebovali nejakú pomoc v nejakej konkrétnej veci, možno, že sa nájde nejaký človek alebo nejaká firma, ktorá by vám možno, že vedela výjsť ústrety. A ak by ste potrebovali teda nejakú pomoc, v čom by tá pomoc by mala pre vás spočívať? Tak potrebovali by sme vlastne ozvučenie kvalitnejšie, také vlastné, prenosné, nie príliš komplikované, lebo keď každý rok organizujeme nejakú akciu, tak stále pýtame financie na ozvučenie. A keď sa pozerám na tie ceny, za tie peniaze sme už mohli mať vlastné ozvučenie a nemusíme nikoho o to prosiť. Toto je jedna vec. Kroje by sme už mali. Samozrejme, doprava. Keď ideme niekde vystupovať, tak tá doprava je dosť drahá. Takže pomoc nájdeme u drobných podnikateľov, ozaj niekedy pomoc, ale keby sme chceli už, pokiaľ ide malá skupina, tak na 2 autách alebo na 3 sa prevezieme, ale ostatné veci sa snažíme sa zarobiť si. Keď sa organizuje niečo, tak na to občerstvenie, tam aj polovníci nám pomohli napríklad, že nás sponzorovali meskom, takže guláš bol
pomerne lacný. Našiel sa ochotný kuchár, ktorý nám to uvaril, takže aj týmto musíme poďakovať, že nás majú radi a pomôžu, keď poprosíme, tak pomôžu nám. Zaujímalo by ma, či by ste ešte privítali nejakých nových členov do vášho súboru, prípadne do Malej Hronky, či by ste privítali nejakých nových mladších členov. Tak Malá Hronka je skutočne Malá Hronka, lebo tam máme aj detičky, ktoré ešte nie sú ani školopovinné. A máme tam prváčikov aj druháčikov. Takže je ich 15. Ja som sa veľmi prekvapila, keď prišli mamičky s deťmi a keď ich bolo takto veľa, takže určite, keď budú vystupovať, tak už sme pocítili a dostali sme ďalšie také avízo od rodičov, že či by mohli deti prísť. Takže tam myslím si, že teraz je aj dosť malých detí, tak nebude problém. Skôr, aby sme my mali takú silu, aby sme sa im dokázali venovať v našom veku. Takže ak nám nepomôžu mamičky, tak hrozí, že sa to nepodarí. Ale do nášho súboru by som veľmi rada získala mladé ženy, pretože my sme všetky už vyše 60-ročné, takže je tam problém. Možno nechcú medzi nás prísť, lebo povedia, medzi také staré ženy my už nejdeme, alebo my nechceme. Ale zase pomohla by som im založiť súbor, nech sa nemusí volať Hronka, nech sa volá ináč. Keby ich bolo tých 10-12, by to stačilo. A my by sme radi potom aj ustúpili časom, lebo aj tak k tomu dôjde. Ale zatiaľ nevidím taký záujem. Stále sa mamičky sťažujú, že majú veľa práce, že nemajú čas, lebo sú tam deti, chodia do roboty. A keď si pomyslím na tie časy, keď my sme sa zrodili, tak nemali sme také vymoženosti, ako majú terajšie ženičky. Neboli automatické práčky, neboli myčky a chodili sme do roboty a stíhali sme všetko. Aj záhradu, teraz ani záhrada nie je doma. A stíhali sme. Myslím si, že treba k tomu to chcenie. Treba k tomu, že niekto miluje spev, že niekto chce urobiť radosť druhým. A neviem, kde sa stala chyba. Lebo ja som bola 18-19 rokov pedagóg a my sme každý rok s deťmi nacvičovali aj folklór, hlavne, ale aj iné zábavné tančeky a divadlo sme nacvičovali. Čiže robila som to, čo so mnou robili naši starí učitelia. A napriek tomu tie deti, 80-50%, žije tu v našej obci. A oni to od nás nejako nepochytili a nepokračujú. A veľmi ma to mrzí.